Základ vegánskej stravy by mali tvoriť primárne celistvé rastlinné potraviny z piatich hlavných skupín potravín. Ovocie, zelenina, strukoviny, celúzené obilniny, orechy a semienka. Tieto potraviny obsahujú všetky vitamíny, minerálne látky, esenciálne masné kyseliny a esenciálne aminokyseliny potrebné pre naše zdravie s výnimkou vitamínov B12 a D a jódu. Toto je zdravý vegánsky tanier, ktorý podobne ako staršie výživové pyramídy ukazuje optimálne zloženie vegánskej stravy v pomeroch, ako by mali byť z hľadiska objemu zastúpené v našej strave každý deň. Nie je teda potrebné mať všetky skupiny zastúpené v jedinom jedle a úplne postačí rozprostieť tieto potraviny do celého dňa. Na tak môžeme mať napríklad ovsené vločky s ovocím a orieškami, na obed strukovinový guláš so zeleninou a hnedou rýžou, na večeru cicerový humus s a zeleninou. Ovocie a zelenina by ideálne mali spoločne tvoriť polovicu objemu nášho denného jedla. Zo všetkých potravín má zelenina najvyšší pomer minerálnych látok a vitamínov na množstvo energie. Obsahuje totiž vysoké množstvo vlákniny a vody a je tak ideálnou potravinou pre chudnutie. Špeciálnu pozornosť si zaslúži predovšetkým kapustovité druhy zeleniny ako je brokolica, ktorá obsahuje protirakovinový sulforafán. Protirakovinové účinky má tiež ovocie ktoré obsahuje vysoké množstvo antioxidantov, ako sú antokiany a karotenoidy. V ovocí a zelenine nájdeme predovšetkým vitamíny A, B6, B7, C, E, K, kyselinu listovú, horčík, draslík, mangán, meď a vápník. V malom množstve sú v nich zastúpené aj všetky ostatné vitamíny, minerálne látky, esenciálne masné kyseliny a aminokyseliny, s výnimkou vitamínov B12, D a jódu. Strukoviny sú dôležitým zdrojom bielkovín, železa, zinku, vápnika, fosforu, medi a vitamínov B1, B2, B6, K a kyseliny listovej. Železo a zinok sú jedným z dôvodov, prečo je úloha strukovín vo vegánskej strave taká kľúčová. Sú totiž ich najvýznamnejším zdrojom. Strukoviny sú tiež jedinou známou potravinou, ktorá spája všetky tzv. modré zóny, teda oblasti s najvyšším výskytom ľudí nad 100 rokov na svete. Preto sú strukoviny skutočnou potravinou dlhovekosti. Jednou z častých obáv pri vegánskej strave je nadmerná konzumácia soji. V skutočnosti je však soja veľmi zdravá a má významné prínosy v prevencii rakoviny prsníka a prostaty. Napriek tomu ani vegáni soju konzumovať nepotrebujú a jestuje nepreberné množstvo strukovín, ktoré majú na Slovensku dlhú tradíciu, ako je fazula, šošovica, cícer, hrášok, bob či lupina. Všetky tieto strukoviny sú vynikajúcimi zdrojmi bielkovín a napriek prevládajúcemu mýtu obsahujú všetky esenciálne aminokyseliny, rovnako ako celozené obilniny. Medzi celozené obilniny zaraďujeme napríklad ovsené vločky, hnedú ryžu, ale aj potraviny z celozenej múky, ako chlieb či cestoviny. Tieto potraviny obsahujú všetky pôvodné zložky zrna, čítanie šupky a klíčku, ktoré sú bohatými zdrojmi bielkovín, minerálnych látok a vitamínov. Obsahujú tak napríklad vitamíny B1, B2, B3, B5, B6, B7 a E a z minerálnych látok najmä fosfor, mangán, selén, meď, horčík, železo a zinok. Celozené výrobky spoznáme tak, že sú priamo ako celozené označené a musia tak splňať parametre definované vyhláškou. Výrazy ako viazerné či cereálne sú len marketingového charakteru a majú vyvolávať zdanie zdravosti. Intolerancia či alergia na lepok nie je na vegánstve žiarný problém a netreba pritom kupovať drahé bezlepkové pečivo. Jestvo je totiž veľké množstvo bezlepkových obilnín, ktoré môžeme využiť. Okrem známej hnedej ryže, tiež tradičné slovenské pšeno či pohánka, alebo juhoamerická kinoa a amarant. O bezlepkom vegánstve sa môžete dozvedieť viac v mojom staršom Facebook Live pod týmto videom. Orechy a semienka sú vynikajúcimi zdrojmi esenciálnych masných kyselín omega-3 a omega-6. Tie môžete získať samozrejme aj z rastlinných olejov, no tie sú na rozdiel od orechu a semienok ochudobnené o vitamíny, minerálne látky a bielkoviny. Oriešky a semienka môžeme použiť nielen do raňajok a na šaláty, ale aj v podobe masiel tiež ako zdroj zdravých tukov do varených jedál, či len ako nátierky na pečivo. S vitamínou nájdeme v orechoch a semienkach predovšetkým vitamíny B1, B3, B6 a E a z minerálnych látok najmä fosfor, mangán, meď a horčík. Ako superpotraviny medzi orechami a semienkami môžeme označiť napríklad lanové semienka, ktoré sú extrémne bohaté na omega-3 masné kyseliny a brazilské orechy, ktoré zasa obsahujú veľké množstvo selénu. Sodík nájdeme v malom množstve vo všetkých rastlinných potravinách a jeho najväčším zdrojom v našej strave je samozrejme kuchynská sol. Zaredením týchto piatich hlavných skupín potravín tak vieme bezpečne získať všetky potrebné esenciálne živiny s výnimkou jodu a vitamínu B12 a D, na ktoré sa spolu s železom, zinkom, vápnikom a omega-3 mastnými kyselinami pozrieme podrobnejšie v ďalších kapitolách.